Vítajte v mojom super ateliéri. Fotenie portrétov do novumu. Za kulisie toho, akú techniku používa. Svetla, odrázka. Dobrý deň. Ja mám rád také fotky. Výborne, výborne. Čau. Áno, prosím. Dobrý deň, prosím vás, ja by som sa chcela spýtať, či máte voľný termín na fotenie. Vítajte v mojom super ateliéri. Tento ináč ateliér používam hlavne na produktovú reklamnú fotografiu. Dneska sa chystáme na fotenie portrétov do novumu. Používam Godoxy svetla, s ktorými som veľmi spokojný. Osobne som si už kúpil 4. Čo sa týka tej techniky, mám skoro z každého rožku trošku. Používam aj komínek, to je na taký detail, kde viem nasvietiť originál čisto nejakú časť toho produktu. Potom tu mám strip boxy. Kúpil som radšej 120, lebo existujú aj 180, to je znamená, že hej, tá výška. Ale na 120 strip boxoch viem pekne nafotiť kontúry tých hran. Na jedla by som používal skôr Octabox, to je takýto softbox. Dnes asi použijeme sivé plátno, ale mám k dispozícii aj biele, čierne. Čo sa týka tej ateliérovej fotografie, ona je oveľa ťažšie sa upravuje a ten postproces je o mnoho náročnejšie, ako keď sa fotí pri bežnom svetle. Na produktovú fotografiu som si zakúpil aj takýto statív. Neviem, čo to je už za značka, som zabudol, ale s týmto statívom som extrémne spokojný, lebo si viem vlastne robiť aj top shoty. To znamená, že fotenie z vrchu, kebyže fotím jedla, môžem vám to ukázať, ako to asi vyzerá. Vyťahne sa tyč, zase z boku, tu sa dá fotoaparát a fotím si z vrchu jedla, hej. Tento statív je úplne za mňa šupa. No a hlavná vec, ktorú aby som nezabudol, je odpaľovače pre tieto svetla. Tento odpaľovač sa dáva do fotoaparátu, kde si všetky svetla manuálne nastavujem, ktorý chcem, ako bude svietiť, a s týmto odpaľovačom dokážeme zázraky. Tak a taká menšia vsúka, keďže si klient prijal, aby sme mu nafotili tie portréty priamo v novume, musel som celý tento ateliér zabaliť, odniesť do novumu, rozložiť to a tam sa fotili priamo tie portréty. Týmto videom chcem ukázať aj troška za kulisie toho, akú techniku používam, že by ste sa možno niečo naučili, a pokračujeme ďalej. Vždy na niečo zabudem. Raz sa mi ináč stalo, fotil som pre Bilu Slovensko a mali sme tam takú drevenú dosku, o ktorej sme mesiac rozprávali, že ako sa použije tá doska na fotenie. Prišiel som do Bratislavy, všetko som mal pripravené, zoznam som mal urobený všetko, a o 4 ráno som sa v Bratislave zobudil na to, že som zabudol tú dosku, o ktorej sme sa mesiac rozprávali. Takže tak, no, stáva sa. Je tu toho veľa, môžete sa aj pozrieť, dávam to do takej špeciálnej tašky. Ináč to je golfová taška, ale som zistil, že je tak pevná, že je to super na statívy a svetla. Čiže máme 2x stripbox, octabox, teleskopická tyč, statívy, svetla, odrázka, platno, káble, odpaľovač. Ja, iba tačku. Dobrý deň. Dobrý. Môžem vás dlhšie na chvíľu? Môžete. No vidíte, mne sa toto páči. Ona to brutálne vnúť. No, toto ja mám rád také fotky. Ako viem, že biznis svetle sú v pohode, ale
teraz je väčší trend robiť na čierne pozadí portréty. Biznisové. My použijeme makro na ateliér. Mám iné celkom rád makro, alebo 35 je veľmi na mňa. Každé svetlo má v sebe, že si viem nastaviť silu svietenia, preblesku a aké je písmeno toho, ktorý druh svetla používa. Pred bradu si dáme trošku. No. Výborne. Tak, počkaj chvíľku, daj bližšie tú ručku k tej brade. Aj vám budem ukazovať, že či sa sami sebe páčite, si vyberiete, ktorá sa vám páči a táto sa bude upravovať. Tak iba taký decent sme sfotili, iba že vy ste videli, že jak to asi vyzerá. Ako rozoznáte kvalitný biznis portrét? Ide tu o to, že keď sa nasviecujú kontúry, to znamená kontúra ruky z boku, vidíme? Presne na to je ten strip box. To je špeciálne svetlo na to, aby mi tie kontúry urobilo. Dole tú ručku. Nie, sa ide spačať hore. Hej, toto je super. Hej, super. Že? Dobre, v poriadku, máme druhú. Toto tu boli dobre teraz. Tie posledné. Hej, teraz. Táto. Za mňa toto je pohode, ne? Čo? Je to ok. A vyzeráš na makanie. Stačí? Či to chceš ešte fotiť? To sa mi páči. Poďme, veľa čas niečo. Tak. Dobre, takže máme tu asi hotové. No, vlog máme za sebou, dnešný fotenie. Dúfam, že sa vám páčilo, dajte odoberať a ďakujem kameramánke za ďalšie nové zábery. Čau.